Sme radi, že vám môžeme predstaviť, ako používať platformu Daibao. Každý deň našu platformu navštívi tisíce používateľov, ktorí nám zveria množstvo stavebných projektov a projektov renovácií. Použitie je veľmi jednoduché. Len pár kliknutiami sa dostanete do kontaktu so zákazníkom, ktorý má projekt niekde vo vašom okolí a vy máte možnosť tak získať nové zákazky. Ak ste sa ešte nezaregistrovali, odporúčame vám, aby ste tak urobili a stali sa súčasťou komunity Daibao a rozšírili svoje podnikanie. Kliknite na modré tlačítko pre firmy. Kliknite na Registrácia spoločnosti. Zadajte svoje údaje. Po registrácii získate prístup k aktuálnym projektom vo vašom okolí. Dnes vám ukážeme, ako platformu Daibao používajú spoločnosti, ktoré už majú vytvorený profil. Kliknite na tlačítko Prihlásenie v pravom hornom rohu. Do políčka používateľského mena zadajte svoju e-mailovú adresu. Odporúčame vám pri registrácii použiť e-mailovú adresu, ktorú pravidelne kontrolujete, pretože na túto e-mailovú adresu vám budeme posielať projekty. Do druhého políčka zadajte heslo. Ak ste heslo zabudli, kliknite na odkaz Nastaviť heslo. Pošleme vám odkaz na obnovenie hesla. Pri zadaní hesla dávajte pozor na veľké a malé písmená. Vstúpili ste do svojho profilu. Teraz máte prístup ku všetkým zverejneným projektom na platforme. Na ľavej strane je menu. V rámci menu máte opciu Upraviť referencie. Odporúčame vám napísať kratší, ale zaujímavý text o vašej firme. Zároveň odporúčame pridať fotografie úspešných projektov, ktoré ste už realizovali. S referenciami môžete zvýšiť svoje šance získať prácu až o 80%. Ak chcete zobraziť aktuálne projekty, kliknite na Nové. Číslo v zátvorkách udáva, koľko projektov je momentálne aktívnych. Otvorí sa zoznam projektov so základnými informáciami. Všetky projekty predtým kontrolujú naši zamestnanci zákazníckej podpory. Kontrolujeme aj kontaktné údaje zákazníkov. Projekty, ktoré vás nezaujímajú alebo už nie sú aktuálne, môžete jednoducho vymazať. Na základe názvu si môžete vyberať projekty, ktoré sú pre vás zaujímavé a dozvedieť sa viac informácií. Po otvorení projektu sa vám zobrazia údaje o klientovi, odpovede na otázky súvisiace s realizáciou projektu, ako aj požadované termíny realizácie. Ak o projekt máte záujem, skontaktujte klienta. Pre vás sú dôležité informácie o veľkosti a hodnote projektu, ktoré nájdete v projektových bodoch. Čím väčší je projekt, nesie viac projektových bodov. Keď kliknete na Kontakt klienta, z celkového počtu bodov, ktoré máte, vám odpočítame počet bodov podľa hodnoty projektu. Na začiatok vám poskytneme určitý počet bodov, aby ste mohli platformu otestovať. Kontakt klienta. Otvorí sa podrobné zobrazenie projektu. Zobrazí sa telefónne číslo a okienko, cez ktoré môžete kontaktovať klienta. Všetky zobrazené projekty budú v sekcii Zobrazené. Do tej sekcie sa môžete kedykoľvek opätovne vrátiť bez odrátania projektových bodov. Všetky údaje tam zostanú dostupné aj po úplnom dokončení projektov. Tipy pre lepšiu úspešnosť realizácie projektu. Zavolajte klientovi a dohodnite si stretnutie. Spojite sa s klientom čo najskôr. Uzatváranie obchodov na platforme Daibao prebieha veľmi rýchlo.
Prezentujte svoje referencie a skúsenosti. Každá firma, ktorá splní kritériá registrácie, získa určitý počet bezplatných projektových bodov na testovanie platformy. Bezplatné testovanie platformy ponúkame s cieľom vyskúšať si systém a vidieť všetky výhody, ktoré vám používanie platformy Dai-Bao poskytuje. Stav svojho balíka môžete skontrolovať kliknutím na Môj účet, Môj profil. Na ľavej strane môžete vidieť, koľko ste minuli z celkového počtu projektových bodov. Kliknutím na oranžové tlačítko zobrazíte aktuálnu ponuku balíkov. Ak ste využili všetky skúšobné projektové body, budete môcť vidieť projekty, ale nebudete si môcť zobraziť kontakty klientov. Preto vám odporúčame zakúpenie balíka. Výhody zakúpenia balíka sú denné informácie o projektoch a kontakt na klienta môžete získať skôr ako firmy, ktoré sú vo fáze testovania platformy. V prípade, ak si chcete objednať balík, kliknite na opciu Objednať balík. Na e-mail vám zašleme predbežnú faktúru za vybraný balík alebo nás môžete kontaktovať priamo telefonicky a balík si objednať. Kliknutím na tlačítko Pomoc získate prístup ku kontaktom našich pracovníkov, ktorí sú vám k dispozícii každý pracovný deň od 8. do 16. hodine. Prajeme vám čo najviac úspešne realizovaných projektov prostredníctvom platformy Dai-Bao.